Bielenie zubov citrónom a sodou bikarbónu určite neodporúčam. Citrónová šťava má príliš kyslé pH, ktoré môže narušovať vašu zubnú sklovinu. Čo sa týka sody bikarbóny, tá je zase príliš abrazívna, to znamená, že môže pôsobiť na vaše zuby ako peeling a takáto kombinácia môže nevratne porušiť povrchovú vrstvu vašej skloviny. Čiže túto kombináciu určite neodporúčam. Kokosový olej síce môže mať mierne antibakteriálne účinky, ale určite nenahrádza mechanické čistenie zubov, čo znamená klasickou kefkou a medzi zubnými kefkami. Ak máte problém so zápachom z úst, určite skôr odporúčam absolvovať dentálnu hygienu. Výhodou bielenia pomocou bieliacich pásikov je domáce použitie a viditeľný efekt bez návštevy zubára. Nevýhodou je možné podráždenie ďasien, nerovnomerné vybielenie či krátkodobý efekt. Preto určite odporúčam profesionálne bielenie pod dohľadom odborníka.